Já jsem poslouchal teďka nějaký rozhovor nějakých 2 moderátorů, to řeknu na Deníku N, a to byla taková sračka, co jsem jako dlouho neviděl. Protože Tak zrovna stačil říct název a nemusel si pokračovat. Tam ten moderátor tomu druhému moderátorovi neustále skákal do řeči, snažil se mu vnutit svůj názor, neposlouchal ho a přesně kvůli tomu ty lidi jako ztrácí zájem o ty zprávy v těch mediálních domech, protože oni nejsou schopni ani konverzace. Oni sa nedokážu prispôsobiť dobe. Dokonca oni si myslia, že boli mainstream, že to tak bude navždy. Ale oni dávno nejsú mainstream. Tí ľudia chcú viacej človečiny, viacej úprimnosti, viacej priamosti, otvorenosti. A to sú tieto rozhovory. To nejsú tie štrukturované. Napriek tomu, že sú sofistikovanejšie, majú väčšie budžety alebo majú čokoľvek, tak ľudia chcú podľa mňa tú realitu. Vieš, ja som napríklad miloval dávať si news, BBC alebo CNN. Som si púšťal skoro dennodenne a od covidu som to úplne stopol a nepozerám žiadne news, pretože si myslím, že to je že mytológia. To řekla dobře. To řekl hezky. To je novodobá mytológia. Ľudia proste prekúknú tieto veci. Už ľudia nejsú blbí. Môžeš oklamať ľudí na istý čas a niektorých, ale neoklameš ich konzistentne rok za rokom. Hlavne, keď to majú s čím porovnať. Tá trajektória smerom ku vám, k nezávislým médiám, podcastom, to už nezastavíš, tento odklon. A proste podľa médiá úplne skončili. Mohli by se přizpůsobit, ale ta jejich arogance bude podle mě důvodem jejich pádu. Presne tak. To je proč nás chce regulovat, že jo?